vaša honorabilita, vážená pani prorektorka, profesorka, inžinierka Judita Tancošová, kandidátka vied, vážené dámy a páni, vážení prítomní, milí hostia. Otváram slávnostné zhromaždenie pri príležitosti odovzdávania diplomov absolventom bakalárskeho štúdia Vysokej školy ekonómie a manažmentu verejnej správy v Bratislave. Súčasne potvrdzujem, že všetci dnes promovaní absolventi úspešne ukončili štúdium štátnou skúškou a podľa platných predpisov splnili všetky podmienky na prevzatie diplomov s akademickým titulom bakalár, bakalárka. Preto vás, vaša honorabilita, prosím, aby ste dali súhlas na dnešné slávnostné promócie a tiež študentov, pretože sú završením ich dlhoročnej spoločnej práce. Dnešným slávnostným promočným aktom sa úspešne naplnilo cieľa vedomé úsilie študentov, ktorí od vstupu na vysokú školu prijavili veľa vytrvalosti, aby na konci štúdia úspešne vykonali štátne skúšky a obhájili bakalárskú prácu. Som tiež presvedčená, že diplom našej vysokej školy sa dostáva do správnych rúk a že si ho všetci zaslúžia. Prosím teraz pána promotora, doktora inžiniera Vlastimila Vicena, filozofie doktor, aby začal vlastný promočný akt. Rád, že môžem v mene Slovenskej republiky a Vysokej školy ekonomie a manažmentu verejnej správy v Bratislave odovzdať diplomy absolventom, ktorí úspešne ukončili vysokoškolské bakalárske štúdium. Predtým však prosím zástupcu absolventov, bakalárku Máriu Mikulovú, aby zložila do rúk jej honorability profesorky inžinierky Judity Tancošovej, kandidátky vied, prorektorke Vysokej školy ekonomie a manažmentu verejnej správy v Bratislave slávnostný sľub. Prosím prítomných, aby sa. Vaša honorabilita, vážená pani prorektorka, dovolte mi v mene nás promovaných absolventov bakalárskeho štúdia Vysokej školy ekonomie a manažmentu verejnej správy v Bratislave vysloviť sľub. Sľubujeme na svoju česť a svedomie, že hodnosť bakalár, ktorá nám je udelená, zachováme bezúhonnú a nedotknutú, že vzdelanie, ktoré sme získali na Vysokej škole ekonomie a manažmentu verejnej správy, budeme naďalej prehlbovať a uplatňovať v praktickom živote a že v duchu poslania Vysokej školy budeme po celý život šíriť myšlienku humanizmu a demokracie, budeme si ctiť slobodu, pravdu a spravodlivosť, riadiť sa svedomím a pocitom zodpovednosti za svoje skutky. Sľubujeme, že Vysokú školu ekonomie a manažmentu verejnej správy v Bratislave si uchováme po večnej pamäti a vždy budeme podľa svojich síl podporovať jej činnosti a záujmy. Prosím váženú pani docentku, inžinierku Moniku Hudákovú, filozofie doktor, aby predstavila absolventov. Bakalár Jozef Baranaj, narodený v Pôtori. Narodená v Banskej Štiavnici.
bakalárka Eva Gáfriková, rodená Strančinová, narodená v Žiari nad Hronom. Narodený v Banskej Štiavnici, získava pochvalné uznanie za mimoriadne tvorivý prístup pri spracovaní bakalárskej práce. Rodina Hrubiaková, narodená v Námestove. Vážená pani prorektorka, dovolujem si vám oznámiť, že som ukončila predstavovanie absolventov. Prosím pána primátora o krátky príhovor. Dobrý deň, ďakujem pekne za slovo. Vážená pani prorektorka, vážení absolventi, vážené slávnostné zhromaždenie. Ja len skutočne veľmi slušne, stručne chcem sa poďakovať manažmentu tejto vysokej školy za pozvanie na dnešnú slávnostnú príležitosť. A zároveň sa im chcem poďakovať za to, že vytvárajú podmienky, aby ste mohli byť noví absolventi získavať vzdelanie aj v našom mestečku a blízkom regióne. Takže ešte raz moja veľká vďaka pani rektorke, ktorá momentálne nie je prítomná. S týmto chcem pozdraviť aj za všetkých a celému manažmentu, že toto poskytujete u nás na našom mestečku. Vám, absolventom, chcem zaželať to jednoducho, čo je pravda v živote, že len vzdelaný človek môže byť úspešný. Táto škola vám umožnila, aby ste boli vzdelaní, a ako budete úspešní, už to bude záležať na vás. Aj vám želám, aby ste boli vo svojom živote úspešní. Ďakujem pekne za pozornosť. V týchto slávnostných chvíľach patrí naše poďakovanie a úcta v prvom rade vám, naši rodičia, mami a otcovia, ako aj vám, manželky a manželia, starí rodičia, ktorí ste spolu s nami najintenzívnejšie prežívali všetky väčšie či menšie úspechy počas nášho štúdia, ale hlavne neúspechy a sklamania, ktoré bývajú niekedy s vysokoškolským štúdiom spojené. Vieme, že svojou vďakou a úctou vám najlepšie prejavíme, ak nielen uchováme všetko to pozitívne, čo ste sa nám usilovali za uplynulé roky sprostredkovať, ale aj to, ako to budeme rozvíjať, využívať a odovzdávať ďalej na prospech nás všetkých, celej našej vlasti. Vážené bakalárky, vážení bakalári, vážené slávnostné zhromaždenie,
Dovoľte, aby som vás v mene svojom i v mene vedenia Vysokej školy regionálnej verejnej správy v Bratislave pozdravila. Som úprimne rada, že môžeme spolu prežívať také výnimočné chvíle, akými sú tieto promócie. Osobitne však pozdravujem vás, ctení rodičia absolventov, manželky, manželov a príbuzných, ako aj ctených hostí. Našich dnešných absolventoch, vašich deťoch, manželov, manželkách sa skoncentrovali nádeje, túžby a predstavy nielen vás, ale aj predchádzajúcich generácií. Stáli ste pri nich vo chvíľach radosti, ale boli ste pri nich oporou, najmä v ťažkostiach a starostiach. Dali ste im do rúk vzdelanie, to je kľúč, ktorým si môžu odomknúť bránu múdrosti. Verím, že tento úver i s úrokmi vrátia najmä svojej vlasti a svojim nasledovníkom. Dovoľte mi v tejto chvíli a súvislosti zdôrazniť, že cieľom múdrych a vzdelaných ľudí je odovzdať spoločnosti aspoň časť nadobudnutých vedomostí, zručností a životných skúseností.